Sobota krátko po 10. hodine počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková a prajem vám pekný deň. Dnes sa budeme rozprávať o environmentálnej výchove, pretože tu mám dvoch hostí zo Slovenskej agentúry životného prostredia. Prvým hostom je pani Jana Bačkorová, vedúca odboru environmentálnej výchovy vzdelávania osvety. Vitajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Človek ročne vyprodukuje množstvo komunálneho odpadu. Vy máte však presné dáta. Áno, tak tieto údaje sa vždy zaznamenávajú spätne. Tieto konkrétne sú z roku 2021 a predstavujú 497 kg komunálneho odpadu na jedného Slováka ročne. Je to napriek tomu, že už sa Slováci snažia triediť a aj plechovky teda vraciame späť do obchodu. Napriek tomu je to číslo pomerne vysoké, ako sa dá proti tomu bojovať, aj o tom sa budeme rozprávať, pretože Slovenská agentúra životného prostredia chce ľudí motivovať k tomu, aby sa správali zodpovedne a šetrne k našej planéte. Práve kampaň Zatoč s odpadom je toho dôkazom. V akom období teda kampaň vznikla? Tak kampaň vznikla, keď sa trošku presuniem do minulosti, období lockdownu, keď sme sa tak všetci stíšili, tak aj my sme sa tak trošku serióznejšie, vážnejšie zamysleli nad tým, ako tieto informácie a nové myšlienky dostať čo najviac k ľuďom, čo najviac efektívne. Rozmýšľali sme nad tým, že pripravujeme množstvo publikácií, letáčikov, materiálov, ktoré ale končia v nejakých šuflíkoch, záložkách alebo kabinetoch v školách a chceli sme, aby tieto myšlienky žili. Chceli sme tým publikáciám nejak vdýchnuť život. Takže sme prišli s konceptom takýchto nejakých kampaní a ako prvú tému sme si na mušku zobrali odpad. Pretože práve odpad sme zistili, že sa častokrát zužuje na tému separácie a recyklácie, čo nie je celkom tak. Už sme spomenuli to číslo, ktoré je pomerne veľké, je to až 500 kg komunálneho odpadu na človeka. A problém s odpadom nie je len ten, že je stále okolo nás, že stále vlastne dennodenne ho produkujeme. Sme spoločnosť, ktorá v podstate vyrába odpad. Pomer odpadu a finálneho produktu je 9:1. To znamená, že všetko, čo vyrábame, v podstate v priebehu niekoľkých minút, niekedy až sekúnd, končí ako odpad. Pred chvíľou ste spomínali, že človek ročne vyprodukuje takmer 500 kg komunálneho odpadu. Ako je možné toto číslo zmenšiť? Možno si poviete, že je tu predsa recyklácia. To je práve tá téma, od ktorej sa chceme trošku odkloniť, ale aj recyklácia má viacero otáznikov. Nie je to úplne najlepšie riešenie, pretože ten odpad nám stále narastá. To číslo sa zväčšuje na jedného Slováka a problém s recykláciou je teda ten, že je strašne slabá. Tá miera recyklácie dosahuje približne 40% na Slovensku. Tiež rastie, čo je fajn, ale ide o tzv. Nedokonalú recykláciu. To znamená, že odpad, ktorý vznikne, vieme možno otočiť, zrecyklovať 1, 2, možno 7 krát. Vyrábame však z neho výrobky, ktoré sú menej kvalitné a nakoniec aj tak končia ako odpad na skládke alebo spalovniach. A ten najzákladnejší problém je, že sa zamýšľame nad tým, čo s odpadom na samom konci toho výrobného a spotrebného procesu. Mali by sme sa nad tým zamýšľať úplne v začiatku, aby ten odpad vôbec nevznikol. Čiže predchádzať vzniku odpadu, lebo najlepší odpad je ten, ktorý vlastne vôbec nevznikne. Ideálne je teda ísť do obchodu asi s vlastnými vrecúškami, nepoužívať mikroténové sáčky, možno, že pre mlieko chodiť do mliekomatu a používať jednu a tú istú sklenenú fľašu. Samozrejme, k tým praktickým veciam sa dostaneme o chvíľu. Toto bola taká teoretická časť, ako vznikla myšlienka Zatoč s odpadom. Skúsme si teraz povedať prakticky, ako funguje táto kampaň, kto sa do nej môže zapojiť a možno v akom období je možné tieto aktivity v rámci kampane vyvíjať. Kampaň prebieha od septembra tohto aktuálneho školského roku do júna 2023, takže ešte stále sa všetci môžete zapojiť a správne ste povedali, má takú teoretickú a praktickú časť. Obsahuje 10 tém. Na každý mesiac máme pripravenú jednu tému. V rámci tej témy rozoberáme odpad zo všetkých možných strán. Nezaoberáme sa ale takými tými klasickými komoditami, ako sme zvyknutí, plasty, sklo, papier, kovy, ale ideme po konkrétnych výrobkoch, po konkrétnom odpade, ktorý nám dennodenne prechádza rukami. Takže napríklad sú to húbky na umývanie riadu, alebo odličovacie tampóny, alebo jednorazové nápojové obaly. Tých vecí je, jednorázových vecí, ktoré denne vyhadzujeme, je veľmi veľa. Takže inšpirácií je naozaj skutočne z čoho vyberať.
V relácii Aj toto je Bystrica vám bližšie predstavujeme kampaň Slovenskej agentúry životného prostredia s názvom Zatoč s odpadom. Zapojiť sa môže každý, kto chce znížiť objem vyprodukovaného odpadu. Aké sú možnosti, vysvetľuje Jana Bačkorová. Zapojiť sa dá jednoducho, tým, že si zadáte do vyhľadávača heslo Zatoč s odpadom, vyhodí vám stránku, na ktorej sa jednoducho zaregistrujete. Je to veľmi jednoduchá registrácia, nič zložité, žiadne údaje navyše. Následne sa zapojíte do konkrétnej výzvy na daný mesiac, na danú tému, zrealizujete ju, zdieľate ju potom s nami, vystavíte nejakú fotku alebo informáciu, ktorá tá výzva vyžaduje a nakoniec môžete získať nielen dobrý pocit, ale aj nejakú veľmi užitočnú a praktickú cenu do domácnosti. Takže tá aprílová výzva znie? Papierové trampoty. Viac o nej nám povie môj druhý host, pán Andrej Šiak, špecialista na projekty a vzdelávanie Slovenskej agentúry životného prostredia. Vitajte u nás v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Tak ako vaša kolegyňa naznačila, každý jeden mesiac prichádza nová výzva v rámci kampane Zatoč s odpadom. Čo je témou kampane Zatoč s odpadom práve v aktuálnom mesiaci v apríli? Témou kampane Zatoč s odpadom v apríli je papier a konkrétne sa táto téma volá papierové trampoty. A prečo papier? Pretože papier je po plastoch druhá najčastejšie používaná surovina v bežnom živote ľudí. Vyrába z neho množstvo výrobkov, množstvo jednorázových výrobkov dennej spotreby. No a aktuálnym trendom je v obalovom priemysle nahradzanie plastových obalov papierovými. Ich vlastnosti, ako sú relatívne ľahká recyklácia a krátka doba rozkladu v prírode, sú zaujímavé aj z pohľadu odpadového hospodárstva. Avšak pozor, zvyšovanie produkcie papiera má za následok aj zvýšený dopyt po dreve a jeho ťažbe. Pri mikrofóne je Andrej Šiak, špecialista na projekty a vzdelávanie Slovenskej agentúry životného prostredia. Pred chvíľou ste predstavili aprílovú výzvu kampane Zatoč s odpadom. Skúste nám teraz bližšie vysvetliť, ako znížiť produkciu papierového odpadu a kde vlastne začať. Tak práve začať asi sami od seba a od tých pravidelných denných nejakých našich návykov, pri ktorých používame papier. A samozrejme z hľadiska pohodlnosti sú pohodlnejšie používať papierové vreckovky alebo papierové kuchynské obrúsky. No a práve toto je aj aprílová výzva, ktorá sa nazýva retro vreckovky. Táto výzva nie je zameraná len práve na vreckovky, ale aj na kuchynské utierky, ktoré v minulosti, možno ešte teda naše staré mami si zvykli skrášľovať nejakým vyšívaním alebo nejakými spôsobmi farbenia a boli to skutočne niektoré umelecké diela. Možno, že ešte si na to spomínate a možno, že niektorí z vás ich ešte stále vlastníte. Práve by sme boli radi, keby ste si v tomto aktuálnom mesiaci práve vymenili tie pohodlnejšie vreckovky a kuchynské utierky za tie retro a takýmto spôsobom sa aj snažili odhadnúť, koľko zhruba ušetríte tých papierových vreckoviek alebo utierok. Čo potom, keď sa rozhodnem vymeniť papierové vreckovky alebo kuchynské utierky za retro klasické textilné kúsky? V rámci zapojenia sa do tejto výzvy treba potom si zdokumentovať vaše retro kúsky a odfotiť ich, poslať ich a takisto do tej správy aj zahrnúť váš odhad, koľko ste ušetrili toho papierového odpadu. Postup vieme, termíny sú aké? Termín je do konca mesiaca apríl. Témou relácie Aj toto je Bystrica je kampaň Zatoč s odpadom, určená pre jednotlivcov ako aj pre kolektívy. Pokračuje Jana Bačkorová, vedúca environmentálnej výchovy, vzdelávania a osvety Slovenskej agentúry životného prostredia. Dôležité je povedať, že do kampane sa môžu zapojiť nielen jednotlivci, ale aj školy. V rámci tých 10 výziev máme pripravené aj výzvy pre samotných učiteľov. Voláme tú kampaň Učiteľ v akcii, a kde máme pre učiteľov pripravené konkrétne námety, návody na aktivity, ktoré na jednotlivé odpadové témy môžu s deťmi realizovať. Zapájajú sa nám krásne čísla jednotlivcov aj škôl. Máme priemerne okolo 1000 až 2000 účastníkov na jednu výzvu.
A v rámci škôl registrovalo sa 300 škôl a prostredníctvom učiteľov, ktorí realizujú vlastne s deťmi tie aktivity pripravené, ide tiež o rádovo v tisíckach číslach detí a študentov. Čo je podľa vás motiváciou týchto pekných vysokých čísel? Je to naozaj ten záujem, taký, ktorý ide zvnútra, zo srdca, o to, aby sme ten odpad nevytvárali? Alebo je to možno aj motivácia, čo sa týka nejakých hodnotných pekných cien, ktoré môžu získať? Áno, my sa snažíme v tej kampani upozorniť na to, že prvorada by mala byť práve tá vnútorná motivácia. Samozrejme si uvedomujeme, že dnešná doba potrebuje použiť aj iné motivačné prostriedky, ale myslím si, že dlhodobo s nami vlastne od septembra zostávajú školy a jednotlivci, ktorým nejde o tú finálnu cenu, ktorú môžu získať, ale naozaj nám píšu, že majú úžasnú skúsenosť s novými vecami, o ktorých vôbec netušili, že existujú, a pritom sú to tak jednoduché veci v tom našom praktickom živote, ktoré môžeme zmeniť a môžu mať obrovský efekt. Pani učiteľka napríklad nám napísala, že sama prešla veľkou zmenou a tým, že ona si to celé zažila, tak tú zmenu vie zase posunúť ďalej na svoje deti. Niektorí učitelia píšu, že nám ďakujú za aktivity, ktoré sme pripravili, pretože si vyžadujú minimálnu prípravu učiteľa a majú ich tak povediac akoby na podnose. Mnohí s nami teda zostávajú od toho septembra až do júna, čo je pre nás takou veľmi peknou spätnou väzbou. Napadla mi ešte otázka, či je podmienkou byť po celý čas zapojený, alebo je to teda možné len v rámci konkrétnych mesiacov? Nie je to podmienka, nemusíte vyslovene splniť každú jednu z 10 výziev, ale ak aj teraz váhate, alebo vás táto kampaň zaujala, kľudne sa aj v tomto čase môžete ešte zapojiť, pretože výzvy sú vyhodnocované na mesačnej báze, ale aj na konci toho obdobia 10 mesiacov. Jeden človek ročne vyprodukuje takmer 500 kg komunálneho odpadu. Len recyklovanie nestačí. Ideálne by bolo odpad vôbec nevytvárať. Na to, aby sa správanie ľudí v tejto súvislosti zlepšilo, slúži aj kampaň Zatoč s odpadom. Aby bola kampaň úspešná a zapojilo sa do nej čo najviac obyvateľov, spolupracuje Slovenská agentúra životného prostredia pri jej tvorbe, ako aj samotnej realizácii s viacerými organizáciami, pokračuje Jana Bačkorová. Pre každú tému sme sa tento rok snažili nájsť nejakého odborníka, ktorý sa venuje presne tej téme. Takže neviem, či ich vymenovávať všetkých, lebo naozaj na každú tému máme jedného špecialistu, jednu organizáciu, ktorá sa tomu venuje. Tento garant nám zastrešuje tú odbornosť tej témy a zároveň poskytuje pre účastníkov nejaké pekné praktické ceny a tiež nám prispievajú formou videí, takých edukačných videí, ktorých úlohou je trošku motivovať účastníkov k zmene a k zamysleniu. V minulosti mala kampaň Zatoč s odpadom svoje témy. Vy by ste mohli teraz spomenúť tie, ktoré možno mali takú najlepšiu osvetu aj z vašej strany, ktoré sa vám treba spáčili, a zároveň ktoré boli tie, ktoré rezonovali vo verejnosti a mali dobrú spätnú väzbu. To je pre mňa ťažké, lebo mne sa páčili všetky. A každá téma priniesla niečo zaujímavé, pretože aj my sme si niečo museli o tej téme naštudovať. Takže spomeniem, napríklad v septembri sme vymenili svoju húbku, ktorú používame na umývanie riadu, za lufu. Zistili sme, že takouto jednoduchou výmenou môžeme ušetriť až 24 klasických húbiek na umývanie riadu, a to ešte nehovorím o tých, ktoré môžeme vymeniť pri umývaní kúpeľne alebo v iných častiach domu. V októbri sme sa zaoberali jedlým plytvaním, pretože vieme, že až 1/3 jedla pripraveného celosvetovo vyhadzujeme priamo do koša. Zistili sme napríklad to, že 30% mrkvy, ktorá sa dopestuje, ide rovno do kompostu alebo na skládku, takže vôbec neopustí v podstate tú farmu. No a úlohou účastníkov bolo hľadať v obchodoch práve tie nedokonalé kúsky, pretože aj tam dochádza k akejsi filtrácii ovocia a zeleniny, ktoré tým, že nespĺňajú nejaký ideál krásy, tak končia vlastne v komunálnom odpade alebo v tom lepšom prípade na komposte. Aké výzvy mala kampaň Zatoč s odpadom od svojho spustenia, pokračuje Jana Bačkorová. Potom sme mali
napríklad prekvapenie bez obalu, to bola výzva v novembri, do ktorej sa samozrejme aj teraz ešte stále môžete zapojiť. A našou úlohou bolo ukázať ľuďom, že prekvapenie môže byť aj bez obalu, lebo všetci čakáme, že darček je nejako zabalený s nejakou mašličkou v nejakej škatulke. A účastníkov kampane sme v novembri poslali do bezobalových obchodov, aby zistili, aby sa prekvapili, že koľko vecí v tých bezobalových obchodov si môžu kúpiť bez akéhokoľvek obalu. A že sú to naozaj častokrát veci z bežnej spotreby a jednoduchým krokom výmenou nejakého napríklad tampónu na čistenie pleti za látkový vieme ušetriť množstvo odpadu. Ďalej by som ešte mohla spomenúť decembrovú výzvu Darček zážitkom. Tu sme sa inšpirovali skúsenosťami pracovníkov z jedného zberného dvora, ktorí nám povedali, príďte po Vianociach, povedzte, čo chcete a my vám to v tom odpade nájdeme. Takže sme sa zamerali na to, že najlepší darček je ten zážitkový a že zážitok to môže byť nielen pre toho obdarovaného, ale aj pre toho, kto ten darček dáva, pretože pri rozmýšľaní alebo tvorbe toho darčeka vlastne nadobudne veľa skúseností a získa s tým nejaký vlastný zážitok. Kampaň Zatoč s odpadom je inšpiratívna a každý mesiac prináša nové tipy, ako neprodukovať odpad navyše, pokračuje Jana Bačkorová. Potom sme sa napríklad zaoberali aj témou rýchlej módy, čo je to rýchla móda, pomalá móda. Skúmali sme náš vlastný šatník, to bola ďalšia výzva. Zamyslieť sa nad tým, prečo máme v tom šatníku také množstvo oblečenia, prečo je to tak, nedá sa nám skombinovať, alebo vyšlo z módy, alebo máme k nemu nejaké spomienky, prečo sa ho nechceme vzdať, lebo čo ak sa raz ide. Takže sme sa snažili nejako vytriediť tento šatník a nájsť mu nejaký ešte budúci osud, aby neskončil na skládke. Vo februári sme napríklad vymieňali mobil za knihu, pretože sme účastníkom kampane ponúkli informácie, aké množstvo mobilov vlastne končí ročne v odpade, že nám slúžia tak maximálne 2 roky, potom sa stávajú odpadom, že tu je niečo ako nomofóbia, je to taký novodobý stres zbytia bez telefónu, že 150 krát denne kontrolujeme svoj mobil, kde je, čo je, čo robí, či mi neprišla nejaká správa. Takže sme sa snažili vlastne upriamiť pozornosť, netráviť čas mobilom, ale s knihou. No a predposledná, teda marcová výzva, bola zameraná na to, aby sme si uvedomili, že či potrebujeme vodu pre svoj život, alebo potrebujeme aj jednorázové nápojové obaly k nej. Takže úlohou účastníkov bolo ukázať nám svoju opakovane použiteľnú fľašu. Pani Bačkorová, ďakujem za vaše slová a poprosím ešte vášho kolegu, aby nám predstavil výzvu kampane, ktorá je pripravená na mesiac máj. Májovou témou bude téma, ktorá sa bude zaoberať kozmetikou a hygienickými výrobkami, ktoré v podstate sú používané na našej dennej báze. Konkrétne táto téma bude mať názov V kontakte s kožou. Tak do tejto výzvy sa možno zapojím aj ja, pretože evidujem obchod s kozmetikou v Banskej Bystrici, ktorú si je možné načapovať do vlastných nádob a verím, že sa aj s radou našich poslucháčov pridá čo najviac ľudí. Ďakujem mojim hosťom Jane Bačkorovej a Andrejovi Šijakovi zo Slovenskej agentúry životného prostredia za návštevu štúdia BBFM. Ďakujem a tešíme sa na vás. Ďakujem pekne, tešíme sa na vás. A vám, milí poslucháči, ďakujem za pozornosť pri počúvaní relácie Aj toto je Bystrica. Prežite ešte príjemný víkend. Do počutia. BBFM. Hráme najlepšiu hudbu v Banskej Bystrici. Naše Bystrické.